vidíte, až petica hráčov Trenčína je okamžite pripravená vrátiť sa späť a zastaviť trnavský útok. Zrazený center. Zrejme budú brániť takto až do konca a možno sa spoliehať na nejakú breakovú situáciu. Rabi opäť čistým spôsobom zobral Grešákovi loptu, ale nepresne prihral. Dobre teraz zapracovala trenčianska defenzíva. Trošku si teraz trúfol Rabiu. Martin Šulek pri Sládekovi. Sládek sa dostáva napokon aj cez Rabia, ale Ibrahim zvládol situáciu. Aj poštú, aj ja. Rabiu. Rabiov center na pravú stranu, obrovská šanca pre domácich, ešte sa mohol Vero dvíhať a bude to. Opäť Trenčín ako keby prevzal iniciatívu, tlačí sa smerom dopredu. Zaujímavá situácia, tam sa zrejme do šňúrky veľké starosti vzadu. Gino van Kessel išiel rázne do toho súboja. Toto offside nie je. Obrovská šanca. Rabiu dáva do prázdnej brány v 65. minúte. Vyhráva Trenčín. Bez toho, že by sa nachádzala lopta, fauloval. Pri týchto dvoch hráčoch. Toto nie je offside. Obrovská šanca, ktorú majú domáci. A Ryan Colvin. Rabiu. Jeho lopta neprešla až na Balu, ale ešte tam zapracoval aj Madu. A napokon Rabiu získal loptu. Na kopačky. Teda to je Bala, jeho center. Dobrá lopta, ešte šed na druhý pokus. Napokon prihráva Esko, gól! Ibrahim Rabiu v 31. minúte otvára. 16 už má nabehnutého Davida Gubu, stále Vesli. Dobrá prihrávka, Vero, Ibrahim Rabiu, spätná prihrávka, Guba, Jakub Bechov, zázračný zákrok, ešte hre lopta, tyčka. Guba neprešiel, ale lopta sa stáča k Čuglevi. Vesli, Kessel, Ibrahim Rabiu a 3-0. 39. minúta. Great pass there, and Ahmed Musa is through. Ahmed Musa is on the goalkeeper. He should have taken a shot. He did it. And still there's here with a chance. Senica nedoviezla zo súperových trávnikov ani bodík z dvoch zápasov. Ďalšia pekná kolnica. To je ďalšia príležitosť pre Trenčín. A je z toho gól, ktorý... ...kde bez väčších problémov porazili treťoligistu. 5-0, pozor na túto akciu. A vynikajúci tunelov zákrok, v zápätí odkopnutá lopta. Skvelý tunel. Ešte Bero. Tak to mohol byť tretí gólový zápis Trenčanov v tomto zápase. Obrovská šanca. A vidíme, že stále majú dostatok. Ramon. Po ňom Rundič. Rabiu. Stále. Loptu si vypýtal Jairo a Jairo môže ísť opredu, ale dobre sa stihol vrátiť Bilovský. Ešte sa ale ďalej hrá, tu je úplne nikým nekrytý Bero. Výborný zákrok Gurminského, ale Alebo občas sa objavil priestor, cez ktorý Trenčania mohli preniknúť smerom u košickej bráne, teraz poskytnutá výhoda Trenčanom. Určite domáci nechcú urobiť podobnú chybu. Aká sa prihodila Žilinčanom, pretože Žilinčania vo svojom dnešnom zápase viedli po 10 minútach nad svojím súperom už 2-0, potom ale... Kolbaj už ho stíha. Niko.
Mikovič. Kuba. Kubov center nachádza Rabivo. Krásny gól 1-0.